Priatelia, dnes je čas modliť sa na tomto mieste. Chcem sa modliť spolu s tebou. Chcem sa modliť za tých, ktorým je zverená správa verejných vecí a starosť o ľud na Slovensku. Lebo v Božom slove je napísané toto. Prvý list Timotejovi, 2. kapitola, verš 1 a 2. Predovšetkým teda žiadam, aby sa konali prosby, modlitby a orodovania a vzdávali sa vďaky za všetkých ľudí, za kráľov i za všetkých, čo sú na vyšších miestach, aby sme mohli žiť tichým a pokojným životom vo všetkej nábožnosti a mravnej čistote. Pane, chceme sa modliť a vzývať Tvoje meno, nebeský Oče, na tomto mieste. Prosiť na tomto mieste za nášho prezidenta, prosiť za nášho premiéra, prosiť za predsedu parlamentu, za všetkých politikov, ktorí reprezentujú tento ľud a ktorí sú volaní k tomu, aby mu slúžili. Prosím, Pane, aby si ich pomazal a aby si vylial svojho Svätého Ducha, Pane, na ich službu, na ich životy, aby boli zaplavení Tvojou mocou, Pane, vedení Tvojou silou, zachyť ich akoby za ruku, Pane, a veď ich ako svojich služobníkov a sami, Pane, nech sa dajú viesť Tebou, Pane. Ako tí, ktorí Ti vedia načúvať. Pane, hovor v ich srdciach, Pane. A dávaj, Pane, vkladaj do ich srdc svoje slovo, Pane, aby sa Tvoja vôľa v našom národe naplnila úplne, aj cez nich. Lebo, bratia a sestry, v Biblii je ešte napísané u proroka Ezechiela toto. I budú bývať vo svojej krajine, ktorú som dal svojmu sluhovi Jakubovi. Budú v nej bývať bezpečne. Budú stavať domy a vysádzať vinice. Budú bývať v bezpečí, keď zavediem súdy proti všetkým, čo nimi opovrhujú zo všetkých strán. I budú vedieť, že ja som Pán, ich Boh. Aj keď tieto slová patria cez proroka Ezechiela izraelskému národu, aj my, Pane, chceme bývať v bezpečí tu na tomto mieste pod Tatrami. Pane, chceme tvoriť, chceme, Pane, budovať dobrú spoločnosť, kde nám všetkým bude dobre, kde nebude vládnuť nenávisť a neláska, ale jednota, pokoj, porozumenie. Amen.